A čo má baba v ruke? Čo je toto? Toto je on. A čo urobím, tak toto robím. A ja mám toto, no. Matko, pozri sa, tak toto robím. Nebúchaj. No? A koho ľúbiš? A tak, stredný. A ešte? Aj koho ešte? Branko, no. A ešte? Branko. A ešte koho ľúbiš? Nebúchaj. Ale nie, A ešte koho ľúbiš? No to ja. ja mi hovorím, A deti spravujú do tojbo. Deti spravujú do tojbo. Ukáž dade deti spravujú do toj. Ukáž mi. Hačajte, ja ukážem, čo ti spravujú do toj. Aha, ešte mi to doma krvíky. Kde? Ukáž mi. Tam. Tam ti... Nelúbiš ho? Do toja. Áno. Nelúbiš? Áno. Áno. A kde máš srdiečko, že do toj? Ukázať ti, kde máš srdiečko. Kde som ti napísala, že do toj? A koho som ti tam ešte napísala? A Joša. Aj koho ešte? Mamu. A čo sme napísali? Čo im robíš? Ľúbiš. Ale decka neľúbiš? Nakreslím ti aj detkovi srdiečko. A komu ešte? A ešte? A koho ešte? A ešte? A babinku nie? Aj do toja? Aj daja? Doktora nie. A čo si? Koho sme boli pozrieť dneska? Jakého hava? Veľkého. Lindu Idú. a Sifi. Sisi. A čo robili? Bio. Áno? A čo robili Sisi. Havkovia? Áno? Idú. A Áno? čo robili Havkovia? Štekali? Áno. A Linda je jaká veľká? Áno. Jaká veľká? Hav, hav. Áno. Hav, hav. A jaká veľká je Linda? Ukáž nám, jaká je veľká Linda. Nevieš, jaká je veľká? Čo robila Linda? Ešte behala? To ti nepatrí do rúk. Čo? Monči, čo robila Linda? Papaja. Papaja a behala? Áno. A ako skákala na teba? Bio, bio. Dani. Hio koník. No, to je. Bio, Á, bio. skákala Linda, že Hio koník. Bio. A kto išiel včera na koníku? A kto išiel včera na koníku? Ja. No? Aj ty? No? A potom aj ja, že? Išiel. Dneska kto išiel? Mio. Nie, dneska kto išiel na koníku? Mio.